na záver turnaja víťazstvo, v treťom zápase tretie víťazstvo, ako hodnotíš tento zápas na Seattle? Veľmi nás teší aj toto víťazstvo, tretie šíme do zápasu s tým, že ho chceme vyhrať, chceli sme mať plný bodový zisk z tohto turnaja, nechceli sme to odflaknúť, šíme si po víťazstvo. Dnes ste prvýkrát strelili na turnaji prvý gol v zápase, pomohlo vám to? Tak určite sa lepšie hrať za zápas, keď vyhrávame, ako keď musíme doťahovať ako so Švajčiarmi alebo s Nemcami. Je to na psychiku lepšie pre nás. Zároveň každým zápasom rástla vaša gólová produkcia, takže je to vlastne dôkazom toho, že v podstate ten problém, ktorý ste mali najmä na záver a v tých posledných zápasoch projekte bol hlavne v hlavách? Tak keď padlo na začiatku, tak potom sa chalani lepšie cítia a raz potiahne jeden, raz druhý a už to padalo každému do tam. Tá tretia tretina, tam ste inkasovali dva góly a už aj herne to bolo viac menej vyrovnané. Chýbali sily alebo už aj ste to možno podvedomí? Tak viedli sme o 4 góly, myslím, tak to bolo také už dohrávanie z našej strany, ale určite sme to nechceli vypustiť. 3 zápasy, 3 víťazstva, víťazstvo na turnaji, plný počet bodov. Čo to vlastne pre vás znamená pred poslednými týždňami v projekte? Pred poslednými týždňami pred majstrovstvami sveta. Si myslím, že nám to dodá na psychiku veľmi veľa. Išli sme do turnaja s tým, že ho chceme vyhrať na domácej pôde. Takže sme veľmi radi, že sa nám to podarilo. Po každom zápase vás publikum tu v Poprade vytrieskalo, takže aký to bol vlastne aj zažitok hrať. Ako nebolo vypredané, ale pomerne slušná kulisa. Aj to doma je doma, takže určite sa každému dobre hralo. Ty si ale nehral so svojou dvojičkou Sedinovcov, ako by to povedal Juraj Milý, tak nemrzí možno teba to, že v podstate na domácej pôde v reprezentačnom drese, na reprezentačnej akcii ste sa zatiaľ ešte nekázali. Mrzí ma to, no tak raz vtedy som bol ja zranený, Bracho hral, teraz je on zase zranený, tak škoda, ale to je z hokejom plynu aj zranenia, takže fakt, že už bude v poriadku čoskoro.